Ahojte, dnes si vysvetlíme niečo o materiáloch X-Dry a X-Pro. Sú to špeciálne vyvinuté materiály od spoločnosti X-Tech. Nachádzajú sa napríklad aj v tričku Race 3. Značka X-Pro je jednou z priadzí, ktoré skúmala a vyvíjala spoločnosť X-Tech. Je to polyamidové mikrovlákno, pozostávajúce z lineárnych makromolekúl získaných polykondenzáciou bifunkčných zlúčenín. V podstate vďaka svojej mnohovláknovej sekcii zaručuje priedušnosť, mäkkosť na dotyk, odolnosť proti opotrebeniu a ľahkosť. V kombinácii s polypropylénom sa vlastnosti týchto dvoch priadzí spoja a vzniknú výrobky s nenapodobniteľnými vlastnosťami. Recept na vytvorenie tohto vlákna je úzkostlivo strážený v kanceláriách X-Tech a zostáva prísne tajný. X-Dry je značka, ktorá identifikuje polypropylén s dutými vláknami, vyvinutý spoločnosťou X-Tech. Hlavnými vlastnosťami sú priedušnosť, ľahkosť a optimálna termoregulácia v lete aj v zime. Táto priadza sa vyrába podľa patentových techník spracovania a vlastností, ktoré musí mať hotový výrobok. Výsledkom je vlákno s výnimočnými vlastnosťami, ktoré je vyrobené na mieru a výlučne pre X-Tech. Zloženie je zo 100% polypropylénu, ale techniky spracovania a postupy na vytvorenie tohto vlákna zostávajú prísne tajné. Tak teda, týmito dvomi materiálmi sa značka X-Tech odlišuje od ostatných konkurenčných značiek s funkčným termooblečením.